Keď v októbri 2011 prišiel na trh nový iPhone 4S, jeho najzaujímavejšou fičúrou bola Siri, inteligentná hlasová asistentka. Siri, what's the meaning of life? Try and be nice to people, avoid eating fat, read a good book every now and then, get some walking in, and try to live together in peace and harmony with people of all creeds and nations. Odvtedy vývoj pokročil a hlasového asistenta nájdete aj na telefónoch s Androidom. Napríklad na mobile Nexus 5, ani sa netreba dotknúť mobilu, len stačí vysloviť zázračné slovíčko okay, Google. A mobil počúva vaše príkazy. Where's the nearest gas station? Here are the listings for gas station less than 1 kilometer away. Vedeli ste ale, že všetky tieto technológie majú počiatok v práci tohto muža, prešporčana Johana Wolfganga Kempelena. Jeho dielňa sídlila v dome na Dunajskej 26 v Bratislave. Namiesto pôvodnej budovy je tu už hotel, ale Kempelenovo vrcholné dielo sa zachovalo. Kempelen vo svojej knihe Mechanizmus ľudskej reči spracoval teóriu, ako ľudskú reč napodobňovať, a k tomu popísal toto zariadenie, prvý funkčný hlasový automat na svete. Toto je jeho replika z nemeckej univerzity. Mama, papa. V Bratislave ale nie je len minulosť technológie, ktorá je v dnešných špičkových mobiloch. Môžeme sa tu pozrieť aj na jej budúcnosť. Presuňme sa o pár kilometrov ďalej, do Ústavu informatiky Slovenskej akadémie vied. Toto je Milan Rusko, vedúci oddelenia analýzy a syntézy reči. Spolu s kolegami pracuje na systémoch, ktoré znejú prirodzenejšie ako Siri a OK Google. V čom je rozdiel? Najstaršie systémy boli také, že v slovenčine je asi 50 hlások, čiže stačilo uložiť 50 drobných úsekov a z tých ste potom skladali. Ale to bolo veľmi také nepružné, znelo to roboticky. Toto je ukážka syntézy reči založenej na spájaní jednotiek z veľkej databázy. Ako to ale spravili, že zrazu hlas dnes nie tak roboticky? Dnes vychádzame z oveľa väčšieho počtu elementov. V slovenčine až 80 tisíc takýchto kontextovo závislých hlások. Napríklad, keď poviete sas, tak hláska a znie takto. A máme zavreté mäkké podnebie a nepúšťa sa do nosa žiaden zvuk. Keď poviete na, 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 a hláska a znie nosovo. Syntetizátor ale nemusí len lepiť dohromady nahrávky cudzej reči. V Sauke majú ešte jeden systém, ktorý namiesto toho, aby to kradol z nahrávok, si zapamätá jeho matematický model. Syntetizátor tak dokáže rozprávať aj vo farbách a intonáciách, ktoré nikto nikdy nenahral. Číslo, ktoré voláte, je momentálne nedostupné. A ukážem ukážku, ako by to vyzeralo, keby sme použili hlas s malou naliehavosťou. Číslo, ktoré voláte, je momentálne nedostupné. Ženské hlasy môžeme robiť podobne, ako to robí ten bábkar. To znamená prechádzať do falzetu, zvýšiť výšku tónu. Číslo, ktoré voláte, je momentálne nedostupné. To je veľmi nesmelá dievčina. A aby toho nebolo málo, v Slovenskej akadémii vied majú aj prešpekulovaný systém na rozoznávanie hlasu. Vznikol pre ministerstvo spravodlivosti a má nahradiť súdne zapisovateľky. Súdca sa ani nemusí dotknúť klávesnice a svoje rozhodnutie aj tak dáva na papier. Hlavička rozhodnutia. Na tomto mieste by už súdca uviedol samotný text rozhodnutia. Bodka. Nový odsek. Dnešný dátum. Nový odsek, Júdr Milan Rusko, doprava. Nič z toho si ale vo svojom mobile zatiaľ neužijete. Mobily rozumejú množstvu svetových jazykov, ale slovenčine ešte nie. A ani na angličtinu, navyše s tým sexy východňarským prízvukom, nereaguje 100%. Open mail. I can't look specifically for opening and closing times. My apologies. This post office is in Basman. Aj keď vďaka tomu si môžete užiť zábavu, keď mobil namiesto frázy OK Google reaguje aj na spotvorené slovenské výrazy. OK Google. OK Sokol. OK Sokol. Hokej Sokol. Hokej Sokol. Aj keď technológie na to už existujú, na pokec s telefónom v slovenčine si ešte počkáme.
Bude to ale ružová budúcnosť. Mobil vás napríklad jasne upozorní na vaše prehrešky, keď sa s ním hráte. Čo robíš? Nešpáraj sa v nose, keď sa na mňa pozeráš. Prepáč. Keď budete volať na tajnáša Milenke, tak mobil to pochopí. Zavolaj Janke. A prepne do konšpiratívneho hlasu. Číslo, ktoré voláte, je momentálne nedostupné. No a ráno sa ho spýtate. Hej mobil, koľko hodín? On skontroluje prázdny kalendár a naznačí, nech mu dáte pokoj. Hej človeče, veď je 10 hodín. Veď aj tak nemáte nič na práci. Ak si chcete vyskúšať hlasové ovládanie mobilu a neprekáža vám angličtina, tak v iPhone 4S a Notion si najskôr v nastaveniach zapnite Siri. Potom, po stlačení stredového tlačidla, môžete hneď začať rozprávať. Hi, how are you? I'm pretty good, Patricia. Ak chcete využívať hlasové ovládanie v mobiloch s Androidom, musíte najskôr zistiť, či máte verziu systému aspoň 4.1. Ak áno, prepnite jazyk telefónu do americkej angličtiny. Potom už len stačí zadať príkaz. OK, Google. Send message. Volám sa Paťa, som O2 Guru a ak máte akúkoľvek otázku ohľadom vášho mobilu, zastavte sa u nás na predajni. Radi vám poradíme so základnými aj pokročilými funkciami vášho mobilu, a to aj ak ste zákazníkom iných operátorov.